2013. Jednoduchý motor, benzín, EDA 4, spoľahlivý základ máš. 180 000 kilometrov cesty a stále ťa odvezie bez zbytočnej vesty. Každý deň so mnou ideš, bez starostí ďalej bež. Od práce po dovolenku život píšeš, kilometr po kilometri. Taká EK do 27, takže pokoj máš, pokoj celý deň. Klimatizácia, tempomat, ťažné zariadenie, nové gumy vpredu na každé ročné obdobie. Čistá, servis spravený, v lete Maďarsko, Chorvátsko aj Srbsko zážitky. Bez problémov, bez starostí, Meriva ťa odvezie, vždy s istotou v kostiach. Každý deň so mnou ideš, bez starostí ďalej bež. Rodina, práca, nákup či škola, Meriva je spoľahlivá a cesta je tvoja. Opel Meriva B, praktická, priestranná, spoľahlivá, cena dohoda istá, auto, čo si žije s tebou každý. Taká EK do 27, takže pokoj máš, pokoj celý deň. Klimatizácia, tempomat, ťažné zariadenie, nové gumy vpredu na každé ročné obdobie. Meriva B, praktická, priestranná, spoľahlivá, cena dohoda istá, auto, čo si žije s tebou každý. Takže pokoj máš, pokoj celý deň. Klimatizácia, tempomat, ťažné zariadenie, nové gumy vpredu na každé